k víťazstvu a k dobrej hre. My sme v podstate dodržiavali taktiku, ako sme sa na supera pripravovali, viac menej. Snažili sme sa hrať v útoku vždy pod nejakým systémom a nie zbrklo. Vždy nám to nevyšlo, spravili sme tam pár chýb. V druhom polčase sme mohli ísť vlastne na rozdelenie jediného gólu, kde sme nepremenili náskok zo šesky a tam sme potom dostali, tam boli tie spomínané zákroky, dostali sme zase nejaké 3 góly po sebe, kde nám super zase odskočil na 4 góly. No, chýbal nám ten kročík vždycky, keď sme sa dotiahli stiahnuť aspoň na tú remízu a tak by sme videli, hovorím, zase sme nepremenili 2 7-metrové hody, to bol náš problém aj v Lohovci a tiež niektoré šance, ktoré premieňať musíme.